firemný alebo podnikový právnik by mal byť rozhľadený odborník so znalosťami z viacerých právnych oblastí. Pripravuje právne dokumenty a zmluvy, či už pracovnoprávne alebo kúpnopredajné, zastupuje firmu v právnych veciach a poskytuje právne poradenstvo a vypracúva napríklad aj právne rozbory a stanoviska. Interný právnik musí mať prehľad o živote a fungovaní firmy, aby mohol čo najlepšie chrániť a obhajovať záujmy celého podniku a prispievať tak k jeho úspechom. Ktoré firmy by mal mať svojho podnikového právnika. Akého právnika si vybrať a pre akého právnika je toto povolanie vhodné? Ako sa mení postavenie podnikových právnikov? A koho záujmy presadzuje? A prečo vznikla Únia podnikových právnikov Slovenskej republiky? Aj o tom sa budeme rozprávať s našimi hostiami v podcaste poradcu podnikateľa. Pozvanie prijali dvaja skúsení právnici. Predseda Únie podnikových právnikov Slovenskej republiky, pán Marian Cesnej, vitajte. Ďakujem, dobrý deň. A v štúdiu sedí aj tajomnička Unie podnikových právnikov pani Lucia Čabová. Ďakujeme za pozvanie, dobrý deň. Poďme sa najprv pozrieť trošku do histórie, kedy vznikli, alebo kedy vieme povedať, že začali fungovať podnikoví právnici a možno ako sa to ich postavenie vyvíjalo do dnes. Pán Cesnek. Ďakujem za otázku. Ja ešte chcem na úvod všetkých poslucháčov pozdraviť, mm sa poradcu podnikateľa, poďakovať ešte raz, že máme takúto možnosť my ako Unia prezentovať naše združenie e, takouto formou uh -huh. a sme teda radi, že sme tento priestor dostali. Na tú vašu otázku veľa ľudí pri tom slove podnikaj právnik si možno spomenie alebo spojí tú profesiu, ktorá to bola v minulosti a to bola tzv. komerčný právnik alebo komora komerčných právnikov, ktorá združovala profesistov alebo právnikov z oblasti obchodu a biznisu, ktoré boli organizovaní pod takouto komorou. Táto komora neskôr bola zrušená a bola zlúčená so Slovenskou advokátskou komorou. A naše združenie nie je žiadny právny nástupca alebo nejaký pokračovateľ tejto pôvodnej komory, komory komerčných právnikov. My sme združenie, ktoré sa snaží nejakým spôsobom zorganizovať alebo spojiť podnikových právnikov, ktorí fungujú v Slovenskej republike, obvykle to v tom pracovnoprávnom vzťahu a snažíme sa ich postavenie tou cestou združovania zviditeľniť a im pomáhať v mhm. ich práci. Poďme si najskôr teda rozobrať trošku ten pojem podnikový právnik. Ja som to už aj v úvode naznačila, že to je ten, ktorý je teda interným zamestnancom, robí iba pre tú jednu konkrétnu firmu, jeden podnik, nemá teda množstvo rôznych klientov, ale špecifikuje sa na to, kde je, kde je zamestnaný. Čo ešte môžeme teda viac povedať o tomto povolaní vyslovene podnikového právnika? Určite podnikuje právnik, aby ten, kto pomáha spoločnosti a pomáha firme v rozvoji podnikania, v, v, lepšom tom právnom postavení spoločnosti, znižuje rizika spoločnosti, ktoré môžu plynúť z, z nejakého porušenia právneho predpisu. A podnikový právnik je podľa môjho názoru prvý, ktorý by mal upozorňovať, že v spoločnosti vo firme niečo nie je úplne v so zákonom, že niečo treba zmeniť, niečo treba upraviť, alebo nejaké nové veci treba aplikovať. Takže je to taká prvá kontrolka, ktorá má zasvietiť, ak niečo v tej spoločnosti nefunguje z toho právneho hľadiska úplne, úplne v poriadku a mal by mať aj istý prístup alebo ten vzťah k tomu manažmentu, že vie to priamo tomu manažmentu a tým zodpovedným manažerom odkomunikovať. Asi by aj mal vedieť nájsť spoločný jazyk, aby si rozumeli v rámci toho jednak aj možno trošku sa orientovať v tej oblasti, v akej oblasti ten daný podnik podniká alebo teda čomu sa, čomu sa venuje. Ale naozaj nebyť len uzavretý v tom svojom právnickom vyjadrení, ale vedieť nájsť tie komunikačné kanály, ako si rozumieť, aby to nebolo, že právnické oddelenie všetci oblúkom obchádzajú, len aby nemuseli počúvať paragrafy. Áno, máte pravdu v tom, že výhodu má právnik, že pozná spoločnosť do veľkej mery detailu, pozná nutorné ponory a pozná vzťahy, pozná obchodných partnerov a pozná spôsob fungovania spoločnosti. Ale môže sa stať, a naznačili ste to, že niekto berie toho podnikového právnika ako niekoho, kto nech sa biznis, ale je s tou prekážkou a radšej sa nespýtajú, aby nejakú zlú odpovedňu dostali. Uh -huh. ale že, od... že vymyslíme Vy... si nejaký plán, že toto by sme chceli robiť, ale radšej sa nepýtame právnika, alebo a... nám povie, že právne to nie je možné. Že povedie, ako sa to nedá. Uh -huh. Takže áno, stávať sa to môže, ale toto nie je uľa právnika. On má tie rizika popísať, má ich povedať, má ich odkomunikovať. A vysvetliť manažmentu, čo sa môže stať, keď nie všetko sa môže aplikovať. A samozrejme je to potom na tej komunikácii aj na tom zaradení toho právnika do procesov, aby tie, tá činnosť na konci dňa bola v poriadku a spoločnosť mohla, mohla fungovať, mohla podnikať a rizika, ktoré vlastne spojené budú, alebo sú minimalizované. A keď už tak rozoberáme podnikových právnikov, tak možno v porovnaní s inými právnikmi, ktoré te, ktorí teda majú portfólio klientov rôzne, tak aké možno sú užitočné tie vlastnosti a schopnosti práve toho podnikového právnika. Možno ak by sme, aby sme aj naznačili tým právnikom, ktorí rozmýšľajú, či sa venovať tejto oblasti, že či sú vôbec na to vhodní. Mal by byť, to byť určite človek, ktorý je dynamický, je aktívny, má pomerne široký prehľad o legislatíve, musí poznať spoločnosť, musí poznať firmu a zároveň by, by mal byť schopný odkomunikovať to, to čo si on myslí a veľký má názor vedeniu spoločnosti. Nemal by byť človek, ktorý nepovie, keď mm -hmm. vie a zároveň e, nemá, nesmie sa báť povedať, že, mm -hmm. že, že, že je nejaké riziko. A na druhej strane asi sa neočakáva, že podnikateľ a štatutár manažment majú právnika na to, aby na všetko prikývol. Mm -hmm. <laughs> Takže pán by mal vedieť povedať, že, že to riziko tam je. A možno by mal vedieť povedať to, že či je schopný vlastnými kapacitami tú úlohu splniť, alebo to zadanie, alebo to, čo z toho vyplyne, alebo potrebuje k tomu nejakú externú právnu pomoc. To je mm -hmm. často, sa využíva v podnikovej sfére cez advokátov napríklad. Mm -hmm, že že nebá sa naozaj aj požiadať o pomoc nejakého externicu, tiež nemusí mať patent na všetko alebo e, nemusí všetko ovládať, že ono asi aj závisí od veľkosti tej danej firmy, že či je tam jeden podnikový právnik alebo celé právne oddelenie, alebo či naozaj často musia spolupracovať aj s externistami. Áno, je to tak, ako ste povedali, tie väčšie spoločnosti majú obvykle už také väčšie právne oddelenia, kde sú aj podnikové právnici špecializovaní na isté oblasti. V tých menších spoločnostiach je to väčšinou na pleciach jedného, dvoch ľudí, ktorí majú veľmi široký záber. Výhodu majú, že poznajú, ale nevýhodu majú, že nevedia asi vždy úplne reagovať na všetko a niekedy potrebujú tú pomoc, potrebujú zdieľať informácie. Možno aj práve cez Uniu podnikov právnikov sa vedia dostať k niektorým informáciám, niektorým kolegom a pomôcť si v tej svojej práci vyriešiť problém, ktorý, ktorý aktuálne riešia. Aké je v súčasnosti postavenie podnikových právnikov na Slovensku? Je e, to nejako špecifické, možno ja neviem, či v porovnaní so zahraničím, alebo vieme vôbec povedať, koľko ich je na Slovensku? E, koľko ich je, to si netrúfam povedať, ale myslím si, že ich určite viac ako advokátov, lebo ten počet je veľmi veľký a e, majú rôznu formu toho, ako pôsobia v spoločnostiach. Myslím, že ten trend, ktorý dnes prichádza celo je taký, že... Firmy využívajú podnikového právnika práve vtedy, keď majú veľa agendy, ktorá je denodená a potrebujú mať človeka stále po ruke. Niekoho, kto je flexibilný, kto, koho majú stále, stále po ruke, hlavne manažment. Myslím že, myslím, že ten trend v minulosti, ktorý bol, že veľa sa používali hlavne tzv. outsourcing, tie externé mm -hmm. služby, sa kúsok, kúsok napravil a už je to skôr také, že, že ten co-sourcing, že sa snaží tá firma nájsť balans medzi tým, že mám svojho človeka vo firme a zároveň mám niekoho ešte advokáta pripraveného na nejaké väčšie spory a väčšie kauzy, na, na nejakú takú konzultáciu. Takže toto asi je ten trend, ale osobne si myslím, že, že ten priestor pre podnikové právnikov sa zväčšuje práve tým, že pribúda firmám veľké množstvo drobnej agendy denodenej, mm -hmm. ktorá doteraz nebola. Zoberte si napríklad osobné údaje GDPR. Je to agenda, kde musíte skoro každý ten dokument niekým prekontrolovať, ale väčšinou hneď, mm -hmm. väčšinou bolo včera neskoro, a niekto musí dať na to nejaký, že je to v poriadku, nie je v poriadku, čo s tým robiť. robiť. Prichádzajú nové, nové úrady, nezaktuálne úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Uh -huh. Už v spoločnosti musia mať takého človeka, čo príjima napríklad podnety, vybavuje. A kopec takýchto vecí, ktoré pribúdajú firmám, tak väčšinou, poviem tak, akože tom, že hodia to na predseda toho právnika, že on sa tým nejako popasuje. Uh -huh. Lebo nikto v tej firme nemajú na to takého, kto by to vedel prečítať, posúdiť, zanalizovať, ale v ďalšom kroku potom aj denodenne e, to sledovať a plniť sa zákonné povinnosti. Uh -huh. Vedeli sme, by sme povedať aj nejaké odporúčanie, že uh, akej už veľkej alebo možno akej malej firme by sme odporúčali, aby naozaj zvažovala, že v rámci svojich interných zamestnancov bude mať aj právnika alebo závisí to možno od nejakého obratu alebo veľkosti toho firmy alebo podľa toho, že čo, ako sa chcú ďalej rozvíjať. Lebo viem si predstaviť, že nejaká taká malinká firmička, ktorá má, ja neviem, štyroch, štyroch ľudí, štyroch zamestnancov všeho všudy, tak asi neuvažuje, že by piatý člen bol práve ten právnik interný. Asi, asi nie ale tie aspekty sú rôzne. Môže byť aspekt obchodný, koľko prípadov obchodných je rôznych alebo rovnakých, to je jedna vec. Ak mám rôzne obchodné prípady a potrebujem dennodenne niektoré veci kontrolovať, tak zapotreba je tam vyššia a pokiaľ nepotrebujem, tak nejaký e-shop nepotrebujem mať právnika dennodenne. Druhá vec je potom počet zamestnancov. Častokrát ten podnikateľ robí, robí tú prácu v oblasti pracovného práva voči zamestnancom. A z mojej skúsenosti, ak má spoločnosť alebo firma viac ako 200 zamestnancov, obvykle už má toho podnikového právnika alebo nie je robí tú právnu službu, ten právny servis na taký, že full-time na, na, na plný úvezok. A potom je tam ďalší aspekt, aké má obchodné aktivity na vonok, tá spoločnosť, či vyžaduje obchodný manažer, ekonomický manažer alebo CEO, či vyžadujú, vyžadujú účasť právnika na rokovaniach, mm -hmm. na nejakých stretnutiach, kde potrebuje dohodnúť, upraviť alebo dať nejaké stanovisko konkrétnym veciam. Lebo ako ste spomínali, ten podnikateľ právnik častokrát je tvorcom nejakých interných dokumentov dovnútra, ale aj na vonok. Zmluvy, mm -hmm. objednávky, nejaké memoranda, čokoľvek je, ide cez, cez ruky toho právnika. A sú spoločnosti, ktoré napríklad majú v rámci svojich vnútorných po procesov e, podnikateľ právnika ako nieko niekoho, kto podpisuje posledný dokument skôr, ako sa podpisuje štatutárom. Aha. že sú aj takto nastavené procesy v niektorých firmách, že tzv. Tá parafa toho podnikového právnika je ten posledný krok pred tým, ako dokument podpíše štatutár alebo nejaký vyšší manažer. Tak ono je to asi aj prevencia toho, aby sa nepodpísalo niečo, čo je v rozpore so zákonom, že aby potom nenastali oveľa väčšie komplikácie a, a problémy. A povedzme, že som podnikateľ a chcem zamestnať vlastného podnikového právnika. Na čo sa mám zamerať, aké teda kľúčové zdatnosti mám hľadať, ako si urobiť ten konkurs na vlastného podnikového právnika, z čoho si, z čoho si vyberať. Má aj vaša únia nejaké odporúčania, alebo typy a triky v tejto oblasti? Uh, typy a triky nie. My sa snažíme našich kolegov v únii vzdelávať aj v týchto oblastiach, ktoré sú pre spoločnosti žiadúce, ktoré sú, ktoré sú očakávané nepôsobíme ako agentúra, ktorá ponúka, lebo nie je personálna agentúra. Jasné. Aj keď veľa kolegov cez nás zdieľa svoje požiadavky, buď že niekoho hľadá, obvykle hľadá, malo kedy ponúka, mm -hmm. dobrého človeka si nikdy nechce pustiť, každý si chce len, len niekoho, niekoho zohnať, ale ak podnikateľ hľadá podnikového právnika, mal by hľadať niekoho, kto je aktívny, kto má prehľad, kto sa chce, sa vzdelávať. hlavne, že je schopný sledovať legislatívne zmeny. Mm -hmm. A tieto zmeny posudzovať vo vzťahu k biznisu, ktorý ten, tá firma robí, či to má, nemá dopad, aký to má dopad a aké vyhodnotíte rizika. Lebo toto je hlavné. Už potom tie ďalšie kroky, už je na rozhodnutí manažmentu a máme niekoho, kto, kto hlavne toto, toto je schopný robiť. Samozrejme musí byť ten človek rozhodný, musí sa vedieť rozhodnúť v krátkom čase, musí byť, musí vedieť reagovať, nakoniec musí byť aj svojím spôsobom reprezentatívny zastúpiť spoločnosť voči štátnym orgánom vtedy, keď treba. Mm -hmm. Či sú to nejaké kontrolné orgány alebo iné orgány, alebo na obchodných rokovaniach. A musí, musí ísť do toho ten podnikový s tým, že nie vždy sa z jeho názorom stotožní ten management. On do toho konfliktu jednoducho musí ísť a povedať ten názor, že on tam nie na to, by prikývol, ale proste mm -hmm. musí povedať ten názor a musí čakať to, že bude oponentúra a že niekto bude jeho názor rozporovať. Toto je najčastejší problém v tých firmách, keď um, povie názor a niekto iný, neprávnik, sa snaží, hlavne manažer, z titul svojej pozície sa snaží nejakým spôsobom ten názor buď znegovať, negovať alebo zmierniť. Takže musí byť pripravený ten človek na to, že e, sa nezosype pri tej kritike. A že to ustojí. A že to ustojí a, po, a pôjde ďalej. Napriek uh -huh. tomu, že niekto povie, nemáš právnu. Uh -huh. Takže uh -huh. bude, bude musieť... Pretože musíte vedieť obhaj ten svoj aj, právny názor, pra, tak áno, zrozumiteľne. Aj uh -huh. A ešte je tam jedna vec, čo je veľmi dôležitá z môjho pohľadu, že uh, musí ten človek mať istú mieru dôvery v tom vedení spoločnosti, v tom, v tom manažmente, u tých štatutárov. Mm -hmm. Ak má byť plnohodnotný a byť im po ruke a byť im napomocný, tak uh, tá miera dôvery je tam podľa mňa veľmi, veľmi významná. Áno, že musí tam byť naozaj tá vzájomná dôvera, že ano. on bude uh, dôverovať vedeniu a vedenie bude naopak dôverovať tým. jemu, aby t tam by boli asi neustále konflikty, keby ano. to nebolo takto v súlade. Ako sa mení postavenie podnikových právnikov? Aké je napríklad ich postavenie možno v súčasnosti vo firmách pani Čabová, ak by sme mohli vás poprosiť? Ja som v podstate desiatým rokom v praxi podnikovej právničky a je pravda tá, že počas toho môjho pôsobenia u zamestnávateľa som presne mohla sledovať ten trend, ako už spomínal aj pán Cesnek. Keď som nastúpila v 2013-2014 do spoločnosti, skôr bol trend outsourcingu, teraz sa naspäť tie činnosti v poslednej dobe skôr insourcujú. Určite to súvisí, toto, táto zmena postavenia podnikových právnikov s tým, že sa presúva, presne ako ste vraveli už na začiatku, na plecia toho interného právnika taká dennodenná agenda. A v podstate v dnešnej dobe plnej takej hektiky a hlavne legislatívnych zmien, veľmi rýchlych legislatívnych zmien, každý podnikateľ si chce byť istý, že to, čo robí, to, ako vykonáva svoje podnikanie, je v súlade s legislatívou a nie je to teda v rozpore so zákonom. A čo sa týka toho postavenia... Častokrát podnikoví právnici fungujú priamo pri štatutárnom orgáne spoločnosti. To myslím si, že je taký najčastejší trend. Fungujú priamo buď pri generálnom riaditeľovi, sú možno taká práva ruka štatutára alebo fungujú priamo pri predstavenstve častokrát sú súčasťou manažmentu. No a presne ako ste povedali, stretávame sa v poslednej dobe s tým, že sa pridružuje a naozaj tak nabaluje tá agenda na právne oddelenia. Nezabezpečujú už len tú právničinu v pravom slova zmysle, ale zrazu už sú compliance officery, data protection officery, zaoberajú sa whistleblowingom, častokrát sa podnikoví právnici venujú aj regulácii. Takže mhm. asi takýto je ten trend v poslednej dobe a čo som mohla ja odpozorovať za posledných 10 rokov. Áno, poďme si trošku predstaviť úniu podnikových právnikov Slovenska. Tá vznikla v roku 2015 ako občianské združenie, ktoré je dobrovoľné, apolitické, neziskové a odborné združenie. Tak, nám, tak sa trošku rozmeňme teda na drobné, čo to, čo to znamená, čo si máme pod tým predstaviť. Áno, tak ako ste povedali, právna forma občianske združenie, fungujeme ako občianske združenie. My sme v podstate obnovili túto činnosť podnikových právnikov alebo Únie podnikových právnikov v 2015. Ona právne bola založená už od roku 2005, ale nejakým spôsobom reálne nikdy nefungovala. Preto v tom 2015 sme si povedali, že skúsme sa venovať aj niečomu takémuto, ako je tento projekt. My sme to vtedy tak na začiatku nazvali s tým, že sme, akú to bude mať odozvu v praxi. Boli sme milo prekvapení, pretože dnes už pôsobíme na trhu, na trhu 8 rokom a naozaj každoročne máme nových partnerov na spoluprácu, zvyšuje sa počet našich členov, takže určite sa nám za tých 8 rokov ukázalo, že to, čo robíme, má zmysel a má to budúcnosť. Presne ako ste aj povedali, snažíme sa vyznavať akoby také tri základné hodnoty alebo staviať na troch pilieroch odbornosť, dobrovoľnosť a apolitickosť. Ja by som zdôraznila určite tú dobrovoľnosť, pretože nie sme... O, stavovská komora, v ktorej by musel ten, kto chce na Slovensku vykonávať túto profesiu podnikového právnika, v ktorej by musel sme. byť. Sme proste dobrovoľní. Každý, kto vykonáva na Slovensku profesiu podnikového právnika, má možnosť sa k nám pridať ako člen alebo nepridať. O tých benefitoch sa asi budeme baviť viacej neskôr. No a snažíme sa v podstate presadzovať záujmy podnikových právnikov na Slovensku tak, aby tá ich profesia bola významnou e, zakotviť toto povolanie, e, niečo aby bolo takým, povedala by som, celospoločenský uznávanou profesiou na Slovensku. Zdalo sa nám, v tom 2015, že každé právne povolanie na Slovensku má takú svoju stavovskú organizáciu, takú platformu, kde fungujú a práve toto tým podnikovým právnikom chýbalo. Mm -hmm. Preto sme sa toho ujali a začali fungovať ako únia podnikových právnikov a e, presadzovať ich záujmy v spoločnosti. Kto sú vaši partneri a ako teda ešte tak bližšie fungujete a potom neskôr sa teda pozrieme aj na to, že kto sa môže k vám pridať? Fungujeme v podstate v únii tak, že máme svojho predsedu, máme tajomníka, máme nejaký výkonný výbor. To je asi taká klasika v tých občianských združeniach. Všetci, čo sa venujeme týmto aktivitám, sme podnikoví právnici v praxi, čiže toto, čo robíme pre úniu podnikových právnikov, je niečo častokrát, čo robíme v osobnom čase, čo robíme dobrovoľne. Zatiaľ sa tomu venujeme, lebo nás to baví. Máme vytvorené v Únii podnikových právnikov, to tiež tak časom sa ukázalo, že je potrebné vytvoriť isté pracovné skupiny, pracovné sekcie. Momentálne máme vytvorené napríklad sekciu energetiky, stavebníctvo, automobilovú sekciu, compliance sekciu. Jedna sekcia sa venuje vyložene len pracovnému právu. Združujeme momentálne okolo 300 podnikových právnikov zhruba, myslím, 25 kolektívnych členov, 45 individuálnych členov. No a máme viacero partnerov, s ktorými spolupracujeme. Medzi takých najvýznamnejších patria právnické fakulty na Univerzite Komenského v Bratislave a tento rok sa nám podarilo podpísať memorandum o spolupráci s právnickou fakultou v Trnave. Táto spolupráca spočíva najmä v tom takej vzájomnej podpore, napríklad právnické fakulty nás e, volajú prednášať študentom e, nielen na nejaké odborné témy, ale aj v podstate predstaviť túto profesiu podnikového právnika, že čo to obnáša, e, čo by teda mali splňať, e, aby sa nebali proste prihlásiť po ukončení štúdia aj na takéto výberové konania. Ďalším takým významným partnerom je Slovenská advokátska komora. Tiež začiatkom tohto roku sa nám podarilo podpísať už dohodu o spolupráci, ktorá sa tak dlhšie kreovala. Napríklad vieme s nimi spolupracovať alebo budeme s nimi spolupracovať v oblasti rozhodcovského súdu, ktorý je zriadený pri Slovenskej advokátskej komore a ponúkli nám, že kto bude členom Unie podnikových právnikov, aspoň a teda právnikom v praxi aspoň 10 rokov, tak môže sa stať členom rozhodcovského súdu Slovenskej advokátskej komory. Takže toto je celkom také zaujímavé. Ďalej spolupracujeme so Spolkom pre ochranu osobných údajov, ale rozvíjame tú spoluprácu aj napríklad na zamestnávateľské zväzy na Slovensku. Určite je vhodné na tomto mieste spomenúť aj úniu podnikových právnikov Českej republiky, ktorí mm -hmm. sú asi takým vzorom pre nás. Oni m, už fungujú na... E, Takejto odbornej platforme už 30 rokov, tento rok akurát majú také pekné výročie. Takže od nich sa často inšpirujeme, často sa radíme s kolegami z Českej únie podnikových právnikov. Ale spolupracujeme aj so štátnymi orgánmi. Vždy, keď máme nejaké vzdelávanie na odbornú tému, snažíme sa vždy medzi nás pozvať aj zastupcov štátneho orgánu, napríklad Národný inšpektorát práce, úrad pre ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a mnoho iných. Je to pre nás dôležité aj preto, lebo v podstate oni sú tie dozorové orgány, možno tí kontrolory, ktorí raz prídu tú firmu kontrolovať, ano. tak preto sa ich snažíme aj medzi nás prizývať, aby sme získali možno ich pohľad na vec a e, zároveň, aby, aby sme teda hej s nimi zdielali aj tie naše možno skúsenosti z praxe. <laughs> Vy ste aj spomínali, že teda máte individuálnych členov, kolektívnych členov. To znamená, že, že čo kto sa teda môže stať vašim členom, čo to znamená to kolektívne členstvo, alebo čo to obnáša a pre koho je to individuálne. Uh -huh. Rozlišujeme to individuálne a kolektívne členstvo. V podstate individuálnym členom sa môže u nás stať ten, kto má vysokoškolské vzdelanie právnického charakteru aspoň druhý stupeň, čiže magistersky a zároveň kto teda vykonáva právnu prax a je v rámci jeho pracovnej zmluvy, je rozhodujúca činnosť práve výkon tejto právnej služby. E, nejdeme do detajlu, že by sme si vyslovene od tých uchádzačov žiadali pracovné zmluvy, to už e, nechávame na tom v podstate fakte, že keď niekto sa zaujíma o, m, alebo angažuje aj do činnosti únie podnikových právnikov, tak máme za to, že to naozaj v praxi robí. No a potom kolektívne členstvo, to je skôr určené pre väčšie právne oddelenia, pre právne týmy väčších spoločností, pre právnické osoby, ktoré zamestnávajú právnikov, ktorí splňajú podmienky alebo kritéria pre individuálne členstvo. Čiže toto je asi taký základný rozdiel. A je nejaké obmedzenie, kto sa nemôže stať členom, napriek tomu, že je z nejakej teda právnickej oblasti? Máme v stanovách isté obmedzenie. Členom Únie podnikových právnikov by nemali byť zamestnanci súdov, napríklad prokuratúry, notári, exekútori, advokáti, čiže inými slovami povedané právne profesie, ktoré vykonávajú tú svoju právnu službu na základe osobitného právneho predpisu. Uh -huh. A aké sú ešte možno výhody členstva? Určite to prináša množstvo práv, ale aj povinností. Uh, najmä by som asi vyzdvihla uh, tie práva, pretože povinnosti ako také od našich členov nejakým spôsobom nevyžadujeme, pokiaľ sami, hej nám napríklad nechcú pomáhať s nejakými aktivitami v prospech únie. Uh, tie benefity pre členov Únie podnikových právnikov sa snažíme každým rokom uh, vylepšovať a, a zvyšovať ich počet v podstate je pre nich výhodné byť členom. Ja, ja zo svojej pozície vnímam ako ten najväčší benefit ten networking proste vytvárajú si kontakty medzi sebou. Častokrát už, už, nám to pomohlo v tej podnikovej praxi, aj keď to zoberiem nielen z pozície zástupcu Unie podnikových právnikov, ale aj z tej reálne podnikovej právničky v praxi. Keď príde nejaký nový právny predpis, myslím si, že prečítať zákon si vieme všetci, ale teraz práve na pôde Unie podnikových právnikov sa vieme medzi sebou baviť, že čo to reálne znamená, ako sa s tým idú spoločnosti vysporiadať, aké procesy idú zavádzať. Čiže vieme si, vieme si vyzdielať vzájomne v skúsenosti, vedomosti, poznáme sa, vieme, kdo, kde zhruba pôsobí a keď nastane nejaký ten reálne problém v praxi, viem, komu mám zavolať a s kým sa môžem poradiť. Mm -hmm. Medzi Kež... ďalšie áno. výhody členstva v Únii podnikových právnikov. Uh, teda patrí to, že môžu sa zúčastňovať členovia všetkých vzdelávacích akcií, ktoré Únia podnikových právnikov robí. Môžu sa ich zúčastňovať buď bezplatne, alebo za znížený účastnícky poplatok. Uh, naši členovia uh, členstvom u nás získavajú automatický prístup do knižnic právnických fakult. To je celkom fajn vec, si myslím, najmä pre tých, ktorí buď sa ešte zaoberajú rigoróznym konaním, alebo uh, študujú doktorantské štúdia. Môžu napríklad členovia u nás vykonávať publikačnú činnosť, lektorskú činnosť, každý, kto chce, tak dostane priestor môžu sa podielať napríklad na legislatívnej činnosti a čo si myslím, že je tiež celkom fajn benefit, každý náš člen dostane prístup do členskej zóny na web stránke našej Unie podnikových právnikov a tam si veľa vecí medzi sebou vzdielame. Veľa zaujímavých materiálov, odborných článkov a podobne. Takže aj toto je taký fajn benefit pre členov. Uh -huh. Čiže na moju ďalšiu otázku, v podstate ste už aj odpovedali, že, či aj môžu v rámci vašej únie získať aktuálne informácie o vývoji legislatívy a či sa môžu na tom podielať, čiže je tam aj na, to, na, toto, na toto priestor. Chcem sa, chcem sa opýtať pana Cesneka, čo sú podľa vás najväčšie výzvy pre podnikových právnikov v súčasnej dobe? Tá doba, ktorá prišla, ja poviem, že doba po covide. Áno, po covidová. Po covidová. Uh -huh tá priniesla smršť legislatívy, tá, aká to nebola. Na to sme si museli zvyknúť, niečo sme museli prehotnúť, niektoré tie predpisy sme museli akceptovať, ktoré by sme za nej okolo nevedeli právne obhajiť, mm -hmm. ich, ich prípustnosť. Takže e, táto zmena legislatívy, ako keby pokračuje teraz ďalej, tak kontinuálne. A to, toto je taká veľká výzva, myslím, že pre nás, že aby sme toto sledovali, a čo my teda máme veľký záujem ako Únia, a kolegyňa Čabova to povedala teraz, chceme byť partner aj pre legislatívcov v tom procese prípravy predpisov právnych a chceme si vytvoriť vzťahy aj so zamestnavateľskými zväzmi, ktoré na Slovensku pôsobia a ktoré sú potom partnerom pre vládu a, a, a ostatné štátne orgány. Takže toto je naša ambícia etablovať sa do týchto štruktúr legislatívneho procesu ako únia a byť tam partner, ktorý vie dať z tej praxe kvalifikované podnety a pripomienky ke zmenám legislatívy. To je jedna taká zásadná oblasť. Druhá oblasť je elektronizácia procesov. Vidíme uh -huh. sami, že aj tá doba post veľa veľa vecí sa rieši elektronicky. Či to je komunikácia vo firmách, komunikácia e, so štátom, zamestnanci sú na home office, čiže komunikácia s nimi. Tento proces budeme musieť my ako právnici zachytiť a budeme musieť sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať, aby sme zabezpečili tú kvalitu dokumentov internú, externú v elektronickej podobe. To je druhá taká výzva. Tretia výzva, to je taká, aby som celospoločenská, a často tú otázku dostávam, či Umelá inteligencia bude znamenať, že právnikov nebude treba. Mm -hmm. Ja na to hovorím, že ak nás bude súdiť umelá inteligencia na súde a bude umel, umelá inteligencia prokurátorom aj sudcom, tak potom právnikov ozaj nebude treba. Mm -hmm. Ale ak, ak ľudia budú súdiť ľudí a budú ich vidieť, vnímať ako osoby, ako živé tvory, tak dovtedy tých právnikov bude treba stále. Čo však asi prinesie umel, umelá inteligencia? To budú otázky zodpovednostné, ktoré na teraz sú veľmi neisté. Poviem jeden z príkladov. Mm -hmm. Ak auto, ktoré bude riadiť inteligencia, spôsobí dopravnú nehodu, spôsobí škodu, kto má za to, za to auto zodpovednosť? Ten, kto ten software vytvoril, ten, kto ho nainštaloval? ten, kto to auto vlastní, ten, kto prevádzkuje cestu, kto bude za to zodpovedný? Tie otázky budú prichádzať. Budete mať niekoho v domácnosti nejakého robota? ktorá vás bude inštruovať a vás dovedie k nejakému stavu, ktorý je nežiadúci. Mm -hmm. Nechcem povedať niečo, niečo zlé, ale proste ľudia si môžu vyvodiť od toho robota informáciu alebo záver, ktorý dá ako keby človek. Mm -hmm. On sa poškodí. Už je zlé lieky napríklad senior. Kto za to zodpoveda? Ten, kto prevádzkuje? Ten, kto ten software udal, udal, udal Ten, kto výrobok uvedol na trh? Hej. Ako tých vecí bude strašne veľa. Áno, je pravda, že veľakrát sa hovorí, že vie umelá inteligencia skôr predpovedať niektorý súdny spore výsledok z toho načítania toho množstva. Podľa toho, aké vstupné informácie sa do toho softvéru dajú. To, to, je, to áno, je v poriadku, to, to, určite. to, to sa určite vie. Mm -hmm. Ale nebude vedieť, podľa môjho názoru, vnímať ako človek, ako živý tvor. A dovtedy, dovtedy bude treba aj poňúkovať právnikov. V akej podobe, s akým zameraním, to sú tie výzvy, ktoré nás čakajú. Mm -hmm. Ale určite to nebude o tom, že nebude treba právnikov ako taký všetko vyriešiť za nás umelá inteligencia. To si myslím ja, to je môj názor. Áno, zatiaľ to, teda ono Predpokladáme, že aj však v iných oblastiach, aj keď tam bude možno, že už veľká časť činnosti, ktoré bude zvládať umelá inteligencia, stále bude musieť niekto byť, kto zvládne tú umelú inteligenciu a bude vedieť s, ňou, s ňou spolupracovať. Možno nie tak úplne proti nej bojovať, ale ja stež nájsť tú, tú súhru, aby, aby, to fungovalo, že áno, nemôžeme sa teraz spoliehať, že sa spýtame četu GPT, áno. či mám žalovať alebo nemám no, žalovať. Či sa mi to oplatí. Či sa, sa mi to oplatí, áno, a odvolávať sa na to, že ale veď mne to tam vyskočilo, že by som mal, alebo že sa mám odvolať na tento paragraf. Radšej si to naozaj over u tých, ktorí s tým pracujú. Lebo presne v, súčasném, v súčasnom stave aj teda vždy to bude, že tá umelá inteligencia závisí od toho, aké vstupné údaje do nej dáme a čo jej, čo jej zadáme. A tá otázka z odpovednosti, to ste, to ste povedali, že to je naozaj veľká, veľká neznáma. A ešte pripačte, ešte, ešte, priepaču, ešte jedna, jedna taká výzva. Nemám, nemám toto nepoznačené poznačené v svojich poznámkach, ale myslím si, že, že do budúcna je potrebné stále to povolanie právnika nejakým spôsobom zatraktívniť. Lebo čísla, ktoré hovoria počte študentov na vysokých školách, 10, v roku 2012 bolo 11 000 študentov, v roku 2020 bolo 6 000 študentov. To je takmer polovica menej. Čiže ten celospočenský trend je, že to povolanie už nie je také atraktívne ako bolo v minulosti. Mm -hmm. A tá atrakcia sa znižuje. A my, my chceme ako únia, prispieť k tomu, aby ten status a ten stav právnikov ako taký v tej spoločnosti nechcem povedať, že bol, bol, napravený. Lebo častokrát je, je to práve opak. Veľa nás zníma ako v tom, skôr v tom horšom ako lepšom slova zmysle. Ale aby sa e, tá profesia ako taká stále, stále, právnika posúvala, posúvala ďalej a aby e, sme neuverili tomu, že nás nebude treba, ale že nás že budeme potrební. Ono nielen o tom hovoríte, ale vy aj robíte konkrétne kroky. A ja, ak môžem teda prezradiť, tak nedávno ste práve o podnikových právnikoch prednášali študentom právnickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave. Aká bola teda odozva študentov? Zaujala ich táto profesia? Alebo čo ich zaujímalo? Bola prvá otázka, že a koľko zarábajú podnikoví právnici? Tako, áno, boli sme na prednáške na právnickej fakulte v Trnave. Bol som prekvapený z aktivity študentov. Boli to druhá a tretiaci. Otázka, že či peniaze až na prvom mieste. Tá otázka nebola, ale tie otázky boli celkom také adresné, skôr v tom, že čo ponúka, čo by mali oni vedieť e, poskytnúť, buď ako advokát, alebo ako sudca, alebo ako podnikaj právnik, na čo by sa mali zamerať, aké, aké oblasti majú študovať. Samozrejme, dnes ten svet, ktorý je, v ktorom žijeme, umožňuje pri zelenom právniku robiť aj iné veci. Dnes veľa právnikov robí manažerov, robia v oblasti realit, kde kade. Mm -hmm. Takže e, oni majú tie možnosti, študenti dnes, dneska oveľa väčšie. Ale bola tam otázka na to, že čo budú robiť, či budú mať nejakého mentora, či niekto ich naučí. Cítil som istú obavu z toho, že v tom veľkom množstve predpisov sa boja orientovať a že je to dosť zložité do toho húpnuť. A na druhej strane e, nikto nevie všetko a aj podniké právnici majú v tých väčších spoločnostiach špecializáciu na isté oblasti a nedá sa proste sledovať v jednej oblasti všetko a byť v tom dobrý. Takže to bola taká otázka ďalšia, že... že Taká tá perspektíva. Mm -hmm. Cítil som z toho, že hľadali niekto aj nejakú istotu. Aj keď to je také, dneska istotu, ale dneska nemáte istotu v ničom. Tak istota je v neistote. neistote mm. istota je v neistote. Takže to, to si myslím, že... Ale veľmi, veľmi uh, som mal z toho pocit, že to vnímali pozitívne a nemali predstavu o tom, ako funguje taký podnikaj právnik. Že je to niekto, kto môže byť aj konateľ spoločnosti, kde firma založí ďalšiu, ďalšiu pobočku a dá tam, dá tam toho právnika ako do tej pozície konateľa. Mm -hmm. úplne, úplne normálne. Že to je v podstate Albo, že... taká aj kumulovaná funkcia. Môže funkcia by. Nemusí že vlastne... byť samostatný iba čo... podni... Áno, podnikový právnik. Že čokoľvek v tej firme s čím sa môže stretnúť, tak môže robiť. A, a v tom je ten veľký rozhľad. Toho, toho. Takže myslím si, že ten potenciál tam bol a určite sme veľa študentom pomohli alebo naznačili Smer, ktorým sa môžu v prípade skončenia štúdia ubrať. Mm -hmm. Vy ste to už aj spomínali, že je ťažké sa zorientovať vo, vo všetk... naozaj vo svete meniacej sa legislatívy. Presne to pre mňa ako, ako lajka je presne to také odstrašujúce. No jo, nechcel by som byť právnik, lebo všetky paragrafy mať v hlave. Tak ono je to taký, taký trošku stereotyp, ktorý, alebo predsudok, ktorý úplne neplatí, pretože jasné, musí vedieť množstvo vecí, vysypať z rukáva, tak povediec, ale stačí, keď bude aj vedieť, kde to môže nájsť, ako sa v tom zorientovať. Používate aj vy osobne alebo vaši podnikoví právnici, ktorí sú súčasťou únie nejakého elektronického pomocníka, ktorý naozaj je praktický systém na to zorientovať sa v tej legislatíve, ktorá sa neustále mení? Tak určite systémy je potrebné používať, predovšetkým pre získavanie komentárov a aj ucelených, ucelených predpisov, teda úplného znenia právneho predpisu. Jeden zo systémov EPI, ako ste spomínali, aj ten môže byť, a je často používaný a myslím, že viacerí kolegovia v rámci únie podnikových právnikov hodnotia tento systém veľmi vysoko a veľmi kvalifikovane, predovšetkým z pohľadu toho, že prináša veľmi dobré odborné komentáre na tie časti, ktoré sú pre podnikateľa, pre podnikovú oblasť dôležité. Ako si predstavujete budúcnosť podnikových právnikov a možnože aj samotnej, samotnej únie? Že teda aj ste tu naznačili, že počet členov narastá a že prognoza vyzerá tak, že každá väčšia firma bude mať svojho vlastného právnika? Našou ambíciou je, aby, aby to spoločenské vnímanie a poznanie podnikového právnika bolo na vyššej úrovni. To je jedna taká základná. Druhá, čo by som si ja osobne veľmi želal, aby podnikový právnik mal v jednej oblasti lepšie právne postavenie a poviem konkrétne v ktorej, aby podnikový právnik mohol v istých prípadoch, by som podobne ako advokát povedať, že je viazaným očanivosťou v prípadoch, keď niektoré právne rady alebo niektoré uh, právne poradenstvo smerom voči štatutárom uskutoční on a urobiť ten štatút a rozhodnutie, osobitne keď takéto právne poradenstvo sprostredkuje podnikový právnik cez advokáta. Aby som to vysvetlil, advokát je chránený, že nemusí informácie poskytnúť, ale keď to poskytne podnikovému právnikovi, právnikov, tak ten už chránený nie je, Aha. ktorý väčšinou je prvokontaktný pre ten, uh -huh. ten štatutárny orgán, aby tú informáciu alebo to rozhodnutie tomu štatútrovi povedal častokrát sa to v tých väčších firmách, v väčších korporáciách e, takto používa, takto, takto to prebieha. A tá dôvernosť a ochrana dôvernosti je zachovaná na strane advokáta a na strane firmy a do podniku právnika už tá ochrana bo to dôvernosť nie je. Nehovorím, že všetko, ale mali by byť isté, e, istý rozsah informácií chránený. Ak má niekto status podnikového právnika, je jeho zaradenie je pracovnoprávne právo pod tým štátnym orgánom, tak mal by mať, voláme to, že legal privilege, mal by mať istú ochranu, aj on zákonom garantovanú, že nemusí isté informácie sprístupniť v rámci výkonu kontroly, podobne ako advokát. Mm -hmm. A dá sa aj vám ako únii akože v tomto smere na to poukazovať na teda na naliehať, aby sa to... Aby sa, do, do nejakého zákonu zakomponovalo, že da, da. je váš hlas počuteľný. Tak to, á, áno, dobrá otázka, dá sa to, to takto robiť. My vzliadame v tejto oblasti na Európske združenie podnikových právnikov, združenie ECLA, ktoré veľmi silne presadzuje tento princíp alebo túto požiadavku cez európsku legislatívu. My sme zatiaľ iba také, že pozorovateľe tejto únie, tejto Európskej, nie sme tam členom ale máme záujem budúcnosti sa, sa stať členom. A je to jedna z nosných tém, z nosných tém druženia ECLA v Európe, aby podnikateľov právnici mali zabezpečenú dôvernosť v istom rozsahu, nemusí byť úplná ako majú advokáti, v istom rozsahu v rámci, v rámci spoločnosti. Ono to má ďalší dopad, totiž to, že ak tá dôvernosť tam nie je, tak ono môže dopadnúť tá zodpovednosť aj na toho podnikového právnika v prípade, že sa niečo preukáže, že poradil zle, alebo neúplne, alebo čokoľvek, mm -hmm. že by to niekto mohol prenašať na jeho, na jeho plecia, na jeho zodpovednosť, že sa na neho spolahol a nemá sa spolahnuť. Takže táto téma je veľmi aktuálna, predovšetkým v Európskej pre únie, kde sú zahraniči sú rôznym spôsobom kreované, alebo konštituované profesie podnikových právnikov, čo krajina to je skoro iný prístup, alebo rozdielný prístup. Ale toto združenie, ktoré som spomenul, združenie EKLA, má túto agendu jednu z takých nosných agent, ktorú sa snaží e, presadiť a myslím, že by to, že by to samotnému postaveniu podnikového právnika veľmi pomohlo. Mm -hmm. a možno ešte do takej bezprostrednejšej budúcnosti, že čo vás ako úniu podnikových právnikov nejako čaká, alebo čo máte tie najbližšie nejaké možno plány e, do, do budúcnosti? my veľmi úzko spolupracujeme s Českou úniou podnikov a právnikov, ktorá z hodovokonosti oslovia v tomto roku 30. výročie svojej existencie, tak sú skoro trojnásobne starší ako my. A plánujeme s nimi jednu takú spoločnú konferenciu Česko-Slovensku. No a okrem týchto spoluprác, alebo tejto spolupráce s Českou, s Českou úniou, chceme nadalej naďalej podporovať ten, ten, to vzdelávanie našich, našich členov. chceme rozšíriť naše vzťahy a spoluprácu s pedagogickými fakultami máme, máme, máme ešte v hľadačiku Košice a Banskú Bystricu, By sme teda radi sa ohlasili a nejakú spoluprácu nadviazali. Radi by sme aj voči, voči štátnym orgánom, osobitne voči ministerstvu spravodlivosti, začali nejakú spoluprácu v tejto oblasti a popri teda Slovenskej advokátskej komore možno aj iné, iné profesie, právnické notári, exekutory, uh, urobiť nejakým spôsobom memorandum o spolupráci, aby sme vedeli, vedeli uh, spol, spolufungovať. Lebo ja hovorím, že vždy aj voči súdu, voči exekutory, voči notári, voči advokátom je takmer vždy ten podnikaj právnik, ten, kto je prvokontaktný, mm -hmm. kto s nimi komunikuje za spoločnosť, kto poskytuje informácie, nejakým spôsobom príjima plne niektoré, ktoré oni spravia či spoločnosti a dával o tom, o tom informáciu tomu vedeniu spoločnosti. Takže ak má spoločnosť podnikov právnika, tak určite má ho aj pre ten účel, aby voči týmto štátnym orgánom a týmto profesiam právnickým vystupoval v mene spoločnosti. Mm -hmm. Tak my vám prajeme, aby sa vám to podarilo v čo najväčšej miere, v najväčšom rozsahu a v súvislosti aj s tým celoživotným vzdelávaním, ktoré ste vlastne aj spomínali, tak vám prajem, aby vaši členovia stále profesionálne rástli a aby prispievali teda k úspešnému, zodpovednému a etickému fungovaniu slovenských firiem. Ďakujeme, že ste boli našimi hostiami. Ďakujem pekne a ja veľmi si vážim na toto pozvanie. Ďakujeme. Našimi odbornými hostiami dnes boli právnici, predseda únie podnikových právnikov Slovenskej republiky pán Marian Cestnek a tajomnička únie podnikových právnikov Slovenska pani Lucia Čabová. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.